Na Slovensku ľudia prestali veriť v lepšiu budúcnosť. A my sme ich chceli znova inšpirovať. Ukázať im, že snívať vo veľkom má zmysel. A na to sme potrebovali niečo naozaj veľké. Chceli sme vytvoriť spot, ktorý vás vtiahne do čarovného sveta detskej fantázie. Miesta, kde je možné úplne všetko. Tak, ako v hollywoodskom blockbusteri. Naša vesmírna misia začala hľadaním tých najlepších ľudí z lokálneho trhu, aby sme našu víziu dokázali pretaviť do reality na všetkých typoch obrazoviek. K svetovému vizuálu patrí aj svetová hudba, herecké obsadenie a zvukový dizajn. Hlavná hrdinka musela spĺňať veľa kritérií. Výzor, herecký talent, ale hlavne schopnosť zaujať divákov všetkých cieľových skupín. Soundtrackom spotu sa stala známa skladba, no špeciálne upravená s výraznými zvukovými efektami. Tie podčiarkli emócie a pomohli vyrozprávať príbeh o sile snívania. Finále misie si vyžadovalo aj špeciálny prístup k spracovaniu, pretože sme na obrazovky prenášali detský sen. Nedalo sa to zvládnuť iba praktickými efektami. Všetko muselo byť jedinečné. Preto sme každý prvok filmu navrhli v špecifickom štýle s produktovými dizajnérmi, ktorí úzko spolupracovali so CGI departmentom a vytvárali na mieru robené 3D modely. Po mesiacoch tvrdej práce všetkých oddelení bola naša malá kozmonautka a jej psík pripravený na štart v máji 2025. Keď začnete veriť svojim snom, budúcnosť je vaša. Slovenská sporiteľňa. 200 rokov s vami.